a Vojce. Čaute priatelia, pozdravím vás z prírody. Dnešné video bude tak trochu atypickejšie, bude to také bonusové video v strede týždňa. Dnes som sa vydal do lesa s mojim veľmi dobrým kamarátom, zároveň aj synom Deniskom. Ahojte. Trochu sme si pochodili, sme v prírode a učím ho nejaké základné veci typu čo je to žihlava, čo je prhlava, ako si zašiť hlavnú tepnu a podobné. Všetci, ktorí máte deti, môžem vám to len odporučiť. Trávime spolu fantastický čas a užívame si to. Hlavná časť videa ale bude vystrihnuté zo staršieho videa, ktoré sme točili s kamarátom Števom cirka pred 2 rokmi, kde sme chutnali najsmradlavejšie jedlo, najsmradlavejšiu rybu na svete. Jedná sa o švédsku maškrtu, ktorá sa volá surströmming. Sú to fermentované, zhnité ryby v konzerve. Bol to veľmi intenzívny a smradlavý zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem. Sám som sa z chuti zasmial, keď som to video po dlhšom čase videl a povedal som si, že niektorí z vás to video celé ešte možno nevideli, niektorí z vás to videli, ale možno sa radi ešte raz zasmejú, pretože nás bez toho, aby sme preháňali, permanentne napínalo. A keďže sa teším z dobrého počasia, všetko kvitne, všetko je krásne a keďže viem, že smiech je veľmi zdravý, tak možno sa aj vy zabavíte pri nasledujúcom videjku. Za iných okolností by som povedal, zoberte si ku tomu videu nejakú dobrú mňamku, ale v tomto prípade vám to skôr neodporúčam. Príjemné pozeranie. Je 6 hodín a nastal čas dať si nejaký tzv. Appetizer alebo nejaké predjedlo. Veľa sme o tom videli, veľa sme o tom počuli. Verím, že to pozná aj zopár z vás. Jedná sa o tradičné švédske jedlo, ktoré je považované, neviem, na prvom alebo na druhom mieste na svete najsmradlavejších jedál. Je to najintenzívnejší zápach a ľudia na to reagujú rôzne. Často sme sa zamýšľali, aké to asi môže byť a tentokrát sme si povedali, že jediné miesto, kde si to môžeme dať, je príroda, lebo doma je to vylúčené. V Švédsku, Fínsku a Norsku sú dokonca zákony, kde ľudia v okolí hotelov alebo priamo v hoteloch, ubytovniach si to nesmú otvoriť, lebo dostanú mastnú pokutu, lebo ten smrad nevedia možno aj týždne vyvetrať. Jedná sa o jedlo surströmming, švédske. Toto jedlo vzniklo tak, že po väčšine chudobná vrstva v Švédsku chytala primárne ryby, tým sa živili a tým sa krmili. Mali obdobie, kedy nachytali viac ryb, kedy nachytali menej a keď mali viac, tak im na jednom mieste, keďže ešte chladničky vtedy neexistovali, im na jednom mieste tie ryby kysli a hnili. Takzvaný fermentačný proces. Jedného dňa niekoho napadlo hodiť to do sudu a posypať to solou, lebo už vtedy vedeli, že soľ je veľmi dobrý konzervant. Začalo to hniť iným spôsobom, začalo to vylučovať smrad, ale vraj je to jedle možno až chutné. A toto presne chceme zistiť. Jedná sa o rybu sleď. V dnešnej dobe sa chyta len sleď a robí sa to zo sleďu. 2 mesiace to kvasí alebo hnie alebo kysne. Potom sa to zakonzervuje a hnie to ešte v konzerve a preto sú všetky konzervy takto vypuklé, lebo tam vznikajú plyny a rozťahujú konzervu. Extra sme išli ďalej od miesta, kde spíme, lebo fakt čakáme najhoršie. V každom prípade vám ukážeme úplne úprimnú recenziu, nebudeme bez nejakého afektu, nebudeme to preháňať a tváriť sa, že to nič nie je. Naopak, nebudeme sa pretvarovať, že to je brutálne. Ideme to vyskúšať, uvidíme. Kúpili sme si k tomu krekre, to je obyčajný fitness chleba, chrunkavý, určite to poznáte. V Švédsku, Norsku, v Škandinávii používajú tzv. Knäckebrot, to je z nemčiny, germánsky výraz a je to vlastne chrunkavý chlieb. Keďže je plechovka natlakovaná,
tak sa odporúča a určite túto radu si zoberiem k srdcu otvoriť to v taške, lebo by malo a mohlo niečo vystreliť a nerad by som to mal vo vlasoch. Vysyčalo to. Ináč, čakal som horšie. Pravdu povediac. Je to smrad, ale... Ako... Si kokos! Tak teraz, priateľia, keď sa to viac otvorilo a si to pustilo už svoj pach, tak teraz ja som to prihoňal a je to... Ale tu, pozeraj, 2022, to je čerstvé, z júla. A ja neviem, jak to smrdí, keď je to po zaruke toto. Zrejme, keď sme trošku ďalej a sme v otvorenom priestore, tak to až tak necítiť, ale keď som k tomu privoňal, tak typický smrad rýb, keď cítite nejaké mŕtve ryby, ale ešte s nejakými no, odstatými vlhkými ponožkami. Ale mikinu si nenamož, bo to už neprezáš. To už hodím do ružina. Poďme na to. Ryby. Máš čisté ruky, vyťahnej rukavy. Kámo, jak ti smrdia ruky. Ty vole. No, idem sa z chuti nadýchnuť. No! Ty vole. Ty vole. Tak toto som asi ešte nikdy v živote som nezažil tak intenzívny smrad. Taký atypický úplne. Človek samozrejme je aj nosom. Vidíš tú štruktúru, jak... Ukážem vám ešte rýchlo. Taký smrad som. Človek je aj očami. A je to vypitvaná ryba, jemne ružová, s kožou. Ale nič, tam musíme. Možno je to chutné. Smrdí to horšie. Máš niekoho do tego? Ja radšej by som asi také tieto. Také červy jedno. Malý tip, keď budete surstruming, stojte za vetrom. Kokšo, je to také džablavé, že sa to nedá ani nabrať a nechcem to úplne celé. Videl som raz na internete originál Švéda, ktorý zoškrapkal meso, na krekebrot si dal maslo a cibulku a tváril sa, že mu to chutí. A neviem, jak z toho dostať to meso. Kámo, aj slzy do očí si vytlačí.
Zabil ma, jak ma porazí. Tak ja si myslím, že to celé nezjem, je to, že... Celé to určite nezjem. Števo je už to jedno. Števo má nasiaknuté ruky z strumy. Števo, čau. Kámo. Priatelia, toľko slz v očiach som nemal už dlho. Musím vám to narýchlo povedať. Čiže som zistil, zistili sme, že najhoršie na tom celom je, keď to už dáte do úst. Pretože každým slovom, ktoré poviete, každým výdychom si dýchate pod vlastný nos. A toto je fakt ako... Ešte nikdy v živote som niečo také necítil. Nemôžem to porovnať ani... Nechcem tu menovať, hej, vykali a tak ďalej. S ničím sa to nedá porovnať, je to... Smrdí to ako... nechutný pot letný deň a neveril som, fakt som neveril, aj, že toto aj, je také ani ako... ale to je najhorší smrad, čo som kedy asi doteraz v živote cítil. A to povedz, aká je chuť? Bolo cítiť divnú štruktúru blatnatú a soľ, je to slané, intenzívne slané, ale to je všetko asi, čo som z toho vycítil, lebo človek má chuťové bunky aj v nose a ja som extrémne citlivý na pachy a je to fakt hrozné. 100 ľudí, 100 chutí. Pomaličky sa pach z úst vytráca. Neviem si predstaviť ešte, keď som také poriadne sústo zhltol, a potom si to ešte s prepáčením grgol a na niekoho fúkol, tak to... City z toho nie sme. Práve som si išiel kusnúť aspoň do chleba, aby som to zajedol, ale... Bol to chleba, ktorý bol rozmočený v tejto šťave, takže ideme to asi dopriať rybám, keďže to je bio, tak to ryby zjedia a konzervu, v takýchto prípadoch konzervu hodíme do ohňa na pár minút, keď budeme potom robiť oheň. Oheň by mal vypáliť všetky tie smrady a potom ju môžeme transportovať ku najbližšiemu košu. Ty vole. Si boha, normálne servitka od... Takže úprimne bolo to odporné. Ten smrad proste nedal tomu ani šancu, aspoň u nás, aby sme vôbec nejakú chuť cítili.
ešte stále sa nám, neviem, až na to ako keby skazilo náladu. Ako nie v tom zmysle zlom, ale taký sme úplne v šoku. Ako proste ako keď, neviem, posttraumatický syndrom asi. Taký sme oparení. Máme mydlo bio rozložiteľné. No, vyšúchal som to mydlo úplne na svojich rukách a aj tak ešte to cítim. Už nie samozrejme tak intenzívne, ako keď som to mal v ústach, ale... No a najhoršie, čo je, ale zároveň najvtipnejšie, že dnes sme mali jesť a máme pripravené stejky z lososa. Ale teraz sme sa práve zhodli, sedel som tu na pláži a rozmýšľal, že čo vlastne my máme jesť. Keď som si spomenul na lososa, čiže na hociakú rybu, tak toto dnes asi ani nebudeme jesť, tak toto vyzerá. Alebo si dáme nejaký ten knekebrod len čistý. Lebo ja, no minimálne teraz, uvidíme čo bude za hodinu, dve, tri, ale teraz, keď len pomyslím na hociakú rybu a na tú štruktúru, tak sa mi vybavujú zlé spomienky.